Tento týždeň zmapujeme dni otvorených dverí v mestských materských školách. S kežmarskými lekármi sa zamyslíme nad obezitou. So zamestnancami štátnej správy načerpáme pozitívnu energiu z návštevy spišského diecézneho biskupa. No a s muškármi na Zlatnej vymrzneme, tak ako sa v apríli tu pod Tatrami patrí. Príjemné sledovanie kežmarského magazínu. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta sú 3 základné, 4 materské a 1 umelecká škola. Zápisy majú za sebou už základné školy, no a v máji to čaká rodičov a žiakov materských a umeleckých škôl. Celkovo sa v Kežmarku do prvého ročníka základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta zapísalo 188 detí. Základná škola Nižná Brána príjme budúci školský rok 48 prvákov a 9 žiakov do prípravného ročníka, ktorý je určený pre deti s narušenou komunikačnou schopnosťou. Základná škola na ulici doktora Daniela Fischera príjme 67 prvákov a základná škola Grunčule 64. Zápisy potvrdili, že zo škôlok sa predškoláci prirodzene presúvali do geograficky, ale aj ideovo najbližších škôl. Z materskej školy na Nižnej Bráne sa presun uskutočnil pre jej priame spojenie so základnou školou prirodzene. Prvý ročník tak pre tieto deti bude len o vstupe do iných dverí v tej istej budove a v tom istom prostredí. Z materskej školy Možiarska smerovalo najviac detí na Grunčule a základná škola na ulici doktora Daniela Fischera prijímala najviac detí z materskej školy Cintorínska a materskej školy Karola Kuzmányho. Zápis do materských škôl sa v Kežmarku skutoční v týždni od 6. do 10. mája. Na zápis stačí, keď príde rodič sám, aj bez dieťaťa. Musí si doniesť občiansky preukaz, rodný list dieťaťa a musí mať potvrdenie od lekára, že dieťa je spôsobilé navštevovať škôlku, že nevyžaduje nejakú špeciálnu starostlivosť. Taktiež musí mať vypísanú žiadosť o prijatie žiaka do materskej školy. Táto žiadosť sa však dá poslať aj elektronicky. Zo zákona sú deti prijímané do materských škôl od 3 do 6 rokov, ale po dohode s materskou školou môže byť prijaté aj dieťa vo veku 2 rokov. Tieto deti by už nemali nosiť plienky, ale samozrejme dá sa dohodnúť už s konkrétnou materskou školou. Zaručené prijatie majú deti vo veku 4, 5 a 6 rokov, keďže to vyplýva zo zákona, ktorý deťom umožňuje absolvovať predprimárne vzdelávanie. Rodičia pre svoje deti si môžu vybrať ľubovoľnú materskú školu. Nezávisí to od ich trvalého bydliska, ale podľa všeobecne záväzného nariadenia majú garantované miesto podľa rajonizácie. Čiže ak by dieťa neprijali do materskej školy z kapacitných dôvodov, v tej, ktorej si vybrali, tak určite ich musia prijať do materskej školy podľa trvalého bydliska. No a taktiež aj mamičky, ktoré sú s dieťaťom na materskej či rodičovskej dovolenke, môžu dať druhé dieťa do materskej školy. Obezita nie je len estetickým problémom, je to choroba a patrí do rúk lekára. Podľa predsedu spolku lekárov doktora Vojtecha Alexandra v Kežmarku sa s ňou lekári stretávajú už aj pri malých deťoch. Ani kežmarský región je v tejto oblasti výnimkou. V našom regióne trpí nadhmotnosťou a obezitou 70% populácie, čo je naozaj veľa, a dokonca tretí stupeň obezity má takmer 10% pacientov. V tejto chvíli počúvame prednášku možno koho, kto prišiel do Kežmarku rozprávať o obezite. Prišiel nám prednášať expert z obezitologického centra v Kráľovskom Chlumci, doktor Varga, ktorý liečil viac ako 300 pacientov na obezitu. A v čom spočíva liečba obezity? Dôležitá je komplexná zmena životného štýlu, pohybová aktivita, úprava stravovania a farmakoterapia je vlastne len taká podporná, aby sa zafixovali tie dobré návyky a zmena metabolizmu. V našom potatranskom regióne sa už 8 rokov venuje pacientom s obezitou aj nutričná výživová poradkyňa Klaudia Ilčíková.
Funguje to tak, že klient, ktorý k nám príde, tak príde vlastne už s tým, že chce svoj problém riešiť a vlastne na základe vstupnej konzultácie a anamnézy potom vytvárame výživové plány, ktoré sú z bežných potravín. Kedy zbada klient, že už je obézny a treba riešiť obezitu? Tak väčšinou je to také subjektívne, to znamená, že niekto môže byť aj dlhodobejšie trošku pri sebe, ako sa hovorí, a môže sa cítiť dobre a môže byť zdravý, alebo aspoň subjektívne sa môže cítiť zdravo. A zase naopak, niektorí klienti sú dobre vyzerajúci, človek by ani nepovedal, že potrebujú takúto pomoc, ale už sa necítia dobre vo svojej koži, ale my sme tu pre všetkých klientov, ktorí potrebujú pomoc a ktorí si potrebujú zlepšiť svoje zdravie a svoj taký subjektívny pocit za seba. Mala by si žena možno už po 50-ke kontrolovať aj počet kalórií, alebo od čoho to závisí, že jedna môže zjesť všetko a ďalšia možno sa len napije vody a už si cíti kilo navyše? Ženy, ktoré majú dokonalú postavu, aj keď sa nepriznajú, sa obmedzujú. Bez obmedzovania nie je možné dosiahnuť tú ideálnu postavu, najmä preto, že máme menej pohybu a zároveň ten metabolizmus v súvislosti už s menopauzou sa mení, spomaluje a hormonálne vplyvy takisto výrazne vplyvajú na nahrasť telesnej hmotnosti. Ja som sa priznala pánovi doktorovi, že som za 3 mesiace schudla 14 kg keto dietou. Čo hovoríte možno na takéto stravovanie? Tak je to takisto zase individuálne, pretože pokiaľ si klient vie potom následne tú svoju hmotnosť udržať a je to pre neho štýl, ktorý mu vyhovuje, tak viac menej ja každému klientovi hovorím, nech si skúsi to, čo jemu je najviac prirodzené, ale treba si stále položiť otázku, či je toto štýl, ktorý je pre mňa naozaj dlhodobý. Pokiaľ mám klientov takých, ktorí sú veľmi obézni alebo už tam naozaj ide o tú morbidnú obezitu, tak ja sa skôr snažím ich naučiť také základné stravovanie, aby pochopili tú racionálnu stravu a potom môžeme robiť také, dá sa povedať, že ten vyšší level, ako napríklad keto dieta a podobne. Alebo možno, že by to bolo dobre na také naštartovanie, ale naozaj tie dlhodobé návyky sú priorita pre nás, aby si vedeli klienti udržať hmotnosť dlhodobo. Uplynulá nedeľa mala pre veriacich prívlastok Nedeľa dobrého pastiera. A hoci v Biblii sa dobrým pastierom označuje samotný Ježiš Kristus, tu na Spiši majú veriaci aj toho svojho dobrého pastiera, Františka Trstenského. No a ten už od svojho nástupu na spišský biskupský stolec chodí za svojimi ovečkami po celej diecéze. Nedávno tak prijal aj pozvanie prednostky okresného úradu v Kežmarku Kataríny Bendíkovej. Veľmi radi vás kedykoľvek privítame a tak, ako som už povedala, cítite sa medzi nami ako doma. Vítajte. Najprv chcem poďakovať za toto pozvanie, lebo je to tak, ako hovoríte, že Spišské biskupstvo, diecéza potrebuje taktiež spoluprácu samosprávy alebo tej štátnej správy, pochopiteľne, lebo máme prieniky mnohých tém, charity, pomoci, dobrovoľníctva, ale aj niektorých takých právnych vecí ekonomických. Ďakujem za spoluprácu, za ochotných ľudí, ktorí vnímajú, že tá spolupráca je potrebná, lebo nám ide o človeka. Ten istý človek je, ktorý príde do kostola, ten istý človek je, ktorý príde aj do úradu, keď niečo vybavuje. Neformálny rozhovor v budove okresného úradu i úradu práce vniesol medzi prítomných zamestnancov najmä veľa pozitívnej nálady. Veľmi pozitívne, veľmi milý, to je taký charizmatický človek, ktorý taký pokoj a dobrota z neho ide, láskavosť. Bolo to povzbudením, že v práci sme sa mohli stretnúť s otcom biskupom. Pár pekných myšlienok, ktoré si vezmeme ďalej do toho nielen osobného, ale aj do toho pracovného života. Dá sa z toho načerpať možno aj zajtra do práce? Určite, človek sa tak skľudní, stiší. Verím, že je to pozitívne pre každého, kto sa s ním stretne, myslím. Charizmatický najmladší rímskokatolícky biskup na Slovensku a niekdajší správca tunajšej rímskokatolíckej farnosti. Okrem vážnych vecí, diskusiu odľahčil aj príbehmi zo života, ktoré pri svojich cestách po spišskej diecéze zažíva. Čo by ste odkázali možno ľuďom, dnes tu boli medzi nami, či už veriaci, ale aj neveriaci, ktorí sa túžili s vami stretnúť aj preto, aby vás možno počuli a videli na vlastné oči, keďže mnohí vás poznajú aj zo sociálnej siete. Ako im odkázať, aby aj úradník ostal človekom?
Zobrali ste mi to z úst, to znamená, veľakrát sa na nás, kňazov, na biskupov, obracajú s prosbou, že nebuďte úradníkom, buďte človekom, buďte kňazom medzi ľuďmi. O to sa snažíme, aj moji spolubratia. To isté prosím aj zamestnancov tu, na tomto úrade, alebo kdekoľvek, že v prvom rade človek, potom úradník, že ten kontakt s druhým človekom, niekedy je nahnevaný ten človek, ktorý príde klient, niekedy je frustrovaný, smutný, tej človečiny, keď mu dáme pri tom prvom kontakte, je dôležité. Potom sa aj ľahšie prijímajú niektoré rozhodnutia, ktoré sa nedajú zmeniť, ale pretože vidíme človeka. Počul som takú jednu vetu, tak ju zopakujem, že niekedy, alebo často je dôležité dať oči dolu od textu a pozrieť sa na človeka. Spoločné stretnutie so zamestnancami štátnej správy v Kežmarku malo aj ekumenický charakter. Dôkazom čoho boli aj prítomní kňazi, dekan rímskokatolíckej farnosti Martin Majda a správca gréckokatolíckej farnosti Dominik Petrík. Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte pokoj. Bohu vďaka. Takto spoločne si v nedeľu zaspievali v Kežmarskej bazilíke členovia Slovenského kresťanského speváckeho zboru Credo Viruju so sídlom v Telgarte a členovia detského speváckeho zboru pri základnej škole s materskou školou Svätého Kríža. Spolupráca, čo sa týka vašej cirkevnej školy, je cez pani magistru Gabaniovú, ktorá to vedie a je vlastne aj našou členkou speváckeho zboru Credo Viruju. Za to jej ďakujem. Bolo to inak veľmi milé a tie deti boli veľkým obohatením aj pre nás a osviežením. Som na cirkevnej škole druhý rok. No a od kedy som tam, tak sa spieva, ale sa aj spievalo predtým. No a s deťmi sa stretávam od začiatku školského roka asi. Tak. Chcú dnešné deti spievať? Chcú a veľmi. Spevácky zbor Credo Viruju funguje v Telgarte od roku 2011 a jeho repertoár tvoria piesne rozličných liturgií v rôznych jazykoch. Nepýtame sa, či je niekto evanjelik, rímskokatolík, gréckokatolík, pravoslávny. Proste spievame na chválu a slávu Božiu a s jeho požehnaním sa snažíme vydať zo seba to, čo sa najviac dá. Členmi tohto zboru sú aj dvaja pedagógovia tunajšej cirkevnej školy. Okrem už spomínanej Márie Gabániovej je to aj Marcel Galík. V zbore spievam už viac ako 1,5 roka. Tak ja som niekedy spieval v mládežníckom zbore u nás v Slovenskej Vsi. Časom potom, keď sa človek aj človeku menil hlas, aj všetko, ale tak inklinoval stále k piesni. Stále mám rád hudbu. No a čo sa týka detí, tak na našej škole zvyknú spievať a veľmi radi spievajú. Majú aj motiváciu. No a dnes som bol veľmi prekvapený z niektorých, ktorí spievali a hlavne z Krištofa, ktorý vynikal svojím hlasom. No a potom na Aleluja, na konci vlastne sme ich zobrali k sebe, no a spievali sme spoločne Aleluja. Tak naozaj akože ja som veľmi prekvapený, že to tak je. Možno, že sú to nejakí nasledovníci ďalší. Thank you.
momentálne sa pohybujeme v počte okolo 20 a preto by som veľmi rád vyzval všetkých tých, ktorí toto budú počúvať, aby sa k nám pridali, pretože hlavne teda korona nás veľmi, veľmi oklieštila. Kedysi nás bolo 30, aj vyše 30. Mnoho ľudí prestalo chodiť z rozličných dôvodov a zostalo nás 20. Potrebujeme posily, potrebujeme či ženské, či mužské hlasy. Tak ja spievam soprán a sa venujem spevu od mala. Vlastne začala som chodiť ako 6-ročná do detského spevackého zboru u nás v Levoči. No potom, keď som vyrástla, tak som ho viedla a tak som sa dostala na Telgard vďaka našej pani dirigentke zase z Levoče. Takže tieto cesty sú tak poprepájane. Platí to, že kto spieva dvakrát sa modlí, ako vy teda preciťujete možno aj samotnú vieru cez tie piesne? Určite to platí, pretože ja osobne, keď spievam, ani nemôžem spievať bez toho, aby som nespievala teda ten text, teda sa nemodlila. Je to pravda, naozaj, lebo človek prežije tú pieseň s tou modlitbou a si uvedomuje hĺbku tých slov. Rád by som teda vyslovil veľké poďakovanie jednak celému zboru, jednak všetkým ľuďom dobrej vôle a pozval všetkých, aby sa nebáli a prišli. Je to síce tvrdá práca, ale výsledok je, myslím si, celkom krásny. V dňoch 20. a 21. apríla sa uskutočnil na rybníku Zlatná v Kežmarku 19. ročník medzinárodných pretekov v jazernom muškárení pod názvom Kežmarská Zlatná. Táto pohárová súťaž je zahrnutá do výsledkového rebríčka športových muškárov v rámci Slovenska. Cieľovou skupinou pre lov sú lososovité ryby. Bodoval sa teda pstruh dúhový, pstruh potočný a sivoň americký s minimálnou dĺžkou 20 cm. Medzi účastníkmi pretekov sme zaznamenali aj juniorské reprezentácie Slovenska a Česka a pozdraviť súťažiacich prišlo aj pár priateľov a bývalých reprezentantov Poľska. V prekrásnom prostredí v údolí potoka s rovnomenným názvom Zlatná sa stretlo 108 športových rybárov, ktorí boli odhodlaní zmerať si sily tejto kráľovskej rybolovnej technike. Z počtu 108 rybárov boli 18 z Českej republiky, ktorí tu radi chodia pre krásnu prírodu, kvalitnú organizáciu a v neposlednom rade aj kvôli stretnutiam s priateľmi, ktoré sú za tie roky dobrej práce rybárov v Kežmarku často veľmi srdečné. Aj keď rybári mali v pláne ukázať našim západným susedom dominantu a scenériu Vysokých Tatier, ktoré odtiaľ krásne vidieť, počasie bolo tento víkend absolútne nekompromisné. Opäť sa potvrdilo to známe, bláznivý apríl. Vietor preháňal mraky a liezol pod bundy aj kožu intenzívne a vytrvale, no a dáž zase striedalo sneženie. Takéto zmeny počasia ovplyvňujú samozrejme aj aktivitu rýb. Tie prevetrali poriadne skúsenosti a zručnosť loviacich rybárov, ale športoví rybári sú zvyknutí na takéto podmienky, prevládal športový duch a úsmevy na tvárach debatujúcich pretekárov. V zložitých poveternostných podmienkach sa ulovilo za 2 dni, kde každý pretekár odchytal 5 kôl, spolu 1970 bodovaných rýb a najväčšia ulovená ryba bol pstruh potočný s dĺžkou 40 cm. Ocenených bolo 23 pretekárov podľa celkového umiestnenia. Víťazom sa stal reprezentant z Českej republiky Tomáš Gleisner a prvý Kežmarčan v poradí bol Peter Ignác na 21. mieste. Na záver ako bonus umožnili súťažiacim, ale aj širokej verejnosti, zástupcovia medzinárodne známej a uznávanej firmy zo Spojených štátov amerických, ktorá vyrába kvalitné muškárske šnúry,
testy, nových šnúr pre lov na jazerách, čo sa stretlo s veľkým záujmom súťažiacich. No a v Kežmarku všetci veríme, že vďaka organizátorom, a to miestnej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu, sa stretneme spolu aj o rok na jubilejnom 20. ročníku, ktorý nebude ničím zaostávať za predošlými a zodvihne latku kvality ešte vyššie. Kežmarku patria k obľúbeným športovo-spoločenským podujatiam aj večery plné boxu, kickboxu, thajského boxu, ale aj iných bojových umení. A to pod názvom Knockout. O tento netradičný zážitok sa už niekoľko rokov stará tunajší Goral Gym. No a tento rok si pre nás pripravil už jeho 6. ročník. Je 4. mája o 19. hodine znova na zimnom štadióne Arena v Kežmarku. Bude to mať taký celodenný charakter toho roku, kde vlastne v prebehu celého dňa od rána od tej zhruba pol desiatej do tej štvrtej bude prebiehať Open Liga Slovenského zväzu kickboxu, tentokrát u nás v Kežmarku, a potom večer vlastne od 19. cca do tej desiatej, pol jedenástej bude ten gala večer bojových umení, teda bojových športov. Tým, že je to Open Liga, tak sa môže zapojiť kluby z rôznych krajín Európy alebo sveta, ale pravdepodobne tam budú hlavne kluby zo Slovenska, z celého Slovenska, kluby z Poľska, kluby z Maďarska a z Čech. No a samozrejme od nás z Goral Gymu všetko, čo má ruky a nohy, tam bude. No, zápasov tam bude veľa, štandardne býva v ringu nejakých 40 zápasov. A tatami disciplíny, ako tie kicklide a light kontakty, tam budú vlastne 4 tatami športoviska rozložené, takže tam to bude strašne veľa. Neviem, nedá sa to ani spočítať takto narýchlo. Čo sa týka ligy, tak vlastne my zapasíme pravidelne na tých ligách Slovenského zväzu kickboxu alebo na tých ligách thajského boxu, takže sme v príprave celý rok. A čo sa týka gala večera, tak tam organizačne, to už riešim zhruba nejaké 3 mesiace, budú tam vlastne na tom gala večeri aj profesionálne zápasy, teda hlavne profesionálne zápasy. Budete sa môcť tešiť znova na Jozefa Kolodzeja v ringu. Keď tak spomínam, tak dvakrát som prehral, dvakrát vyhral, takže dúfam, že teraz to bude šťastlivé a prelomím tú líniu kvázi remízy. Samozrejme sa teším, síce po polročnej pauze, keď som mal posledný zápas, profi zápas v októbri, tak super mi vlastne zlomil ruku. Tak som vlastne po 3 mesiace dokopy nič nerobil a teraz sa vlastne pripravujem, znovu som nabehol do súťažného tempa a teším sa na zápas konečne. Poznáš už meno svojho supera? Poznám, je to vlastne mladý chalan z Nového mesta nad Váhom, volá sa Lukáš Kotleba. Je mladý, šikovný, má už veľa skúseností z tajského boxu. My síce ideme K1, ale určite mi to nejeda za darmu a bude to tvrdý boj. Kúpili ste aj nejaké nové goralské klobúky, alebo veríte, že tie staré vám prinesú šťastie? Zachováme tradíciu. Zoberieme vlastne starý náš klobúk, ktorý nám priniesol šťastie a dúfam, že aj tentokrát priniesie šťastie. Tak tie staré už sú plné skúsenosti, takže bola by ich škoda meniť, ale určite sa zíde aj niečo nové pre našich nových profesionálov. V sobotu 20. apríla sme privítali na domácom futbalovom štadióne pred 250 divákmi MFK Slovan Sabinov, s ktorým sme sa tak stretli už tretíkrát v aktuálnej sezóne. Hostia pricestovali vo veľmi oklieštenej zostave, no Kežmarok mal k dispozícii už celý káder. Počas týždňa sa však u viacerých našich futbalistov vyskytli problémy, pre ktoré nemohli plnohodnotne trénovať, takže tréner Koch zložil zostavu tentoraz takto. Pohoriliak, Šomšák, Kačír, Everton, Harbar, Kristan, Novák, Hazroli, Lajčák, Bavoľár, Joarlison. Vstup do stretnutia nebol príliš ofenzívny. Oba týmy sa snažili narúšať súperovú rozohrávku. Prvú príležitosť mal Sabinov. Jurčišin poslal kolmicu na Pončáka, ktorého lob Pohoriliak prečítal a zneškodnil. Po tomto zahrození sme začali preberať väčšiu iniciatívu. Slovan sa viac menej zatiahol na vlastnú polovicu a hrozil s protiútokov. Z našej strany prišla ešte dobrá strela Joarlisona či štandardka Nováka po faule na Harbara, ale vyloženú gólovku mali hostia.
Pravý krídelník Vranko ušiel po čiare. Finálnou prihrávkou našiel Javorského, ktorý zakončil nad bránu. Po polhodine sme sa dokázali presadiť my, keď Novák zakombinoval s Bavoľárom, prenikol do dobrej pozície, Bavoľár mu loptu šikovne vrátil a brankár Huba bol pri jeho strele bezmocný. Úvod druhej 45 minútovky mohol byť pre oba týmy gólový, ale z vyložených šancí prestrelil Kežmarčan Novák i Sabinovčan Jurčišin. Tréner Koch reagoval na dianie na trávniku a do hry poslal Piláta s Gregom. Práve Patrik Grega bol strojcom signálu, ktorý nám dokonale vyšiel. Rohový kop nasmeroval na bližšiu žrť, kde loptu nadvihol Joarlison a na zadnej žrdi už číhal pripravený Bavoľár, ktorý hlavičkou zvýšil náskok. Tento moment už definitívne zlomil odpor inak húževnatého Slovana a do konca duelu to už bolo len o našich šanciach a zákrokoch výborne chytajúceho Hubu. Ten zneškodnil pokusy Piláta, Bavoľára a dvakrát aj Joarlisona, takže Kežmárok si pripísal druhý triumf za sebou. V sobotu Poprad zdolal Ľubotice, takže naše manko na štvrtú priečku sme znížili len na 4 body a nasledujúcu nedeľu vycestujeme práve do obce pri Prešove. V prípade úspechu by sme sa ešte v závere sezóny mohli na diaľku s Ľuboticami pobiť práve o štvrté miesto v tabuľke.